Tak na úvod vaše hodnotie zápasu. Myslím si, že prvý polčas bol z našej strany dobrý, boli sme pripravení na to, čo sme chceli hrať, ale v druhom polčase sa to vytratilo a boli sme jeden nedisciplinovaný a neorganizačný tím bez rozohrávačky. Z vášho pohľadu, čo možno chýbalo v tej tretej štvrtej, ktorá evidentne asi bola kľúča z toho konečného výsledku? Zobrať a zahrať niečo systémovo. Pretože každý prišiel a každý si chcel vyskúšať niečo, každý si chcel vyskúšať nejaký lopos, každý si chcel vystreliť kto pohol, potom sme sa urážali kto koľko má minút na ihrisku a to nemôže takto fungovať. Takže my sme sami seba porazili v tomto danom momente. Samozrejme sme nechali ich naštartovať a to domáce prostredie, už vieme, ako to tu funguje. Dneska veľmi intenzívny aj bojovný zápas. Bolo cítiť, že kvázi o niečo sa už hrá v tejto chvíli? Tak to sa hrá vždycky, v každom jednom zápase sa hrá v takýchto súbojoch o prvé 3, 4, 5 miest, takže tie zápasy sú vždycky vyhrotené a každý chce ukázať doma tú svoju silnú stránku a že je silnejší doma ako vonku. Nie len doma, aj tu výborná kulisa na tie vaše zápasy. Teší vás možno z pohľadu trénera, že tieto zápasy sú takým lákadlom diváckym? Škoda, že ich nie je viacej. Škoda, že tých družstiev nie je vyrovnanejších a teraz tá nástavba bude super, že tam bude strašne veľa vyrovnaných zápasov, aj keď to budú tí istí superi, ale možno je to lepší systém riešenia. Aj slovenské ligy mať 6 a po 4 kola, mať 6-7 družstiev po 4 kola, ako mať 10 takýchto nevyrovnaných zápasov a potom idete 4 kola o 60, 50, 60 bodov a prídete takýto zápas a je to iné tempo a nedokážete ho zvládnuť. Ja som sa možno spýtal po tej tretej štvrtine, ktorá bola teda slabšia, tak vnímali ste to možno, že by sa mohlo podariť niečo také ako v tom domácom zápase, že zrazu vyhráte 19-2? Nemali sme na to mentálnu pohodu, aby sme to dokázali a naozaj sme nemali žiadneho lídra na ihrisku, ktorý by to dokázal zobrať a väčšinou by to mal byť v tomto danom momente rozhrávač, ktorý by zorganizoval hru, ale hovorím, že my sme nezahrali v druhom polčase nič a boli sme nedisciplinovaní strašne v obrane.